Ahojte záhradkári, vítajte v Eurohosta. V tomto videu si povieme, kedy deliť hosty podľa rastových fáz v sezóne. Ak je hosta v zemi, má dosť miesta a dobre rastie, deliť ju väčšinou netreba. Delíme hlavne vtedy, keď je trs prehustený, stred slabne, tlačí na iné rastliny alebo ju chcete rozmnožiť. V kvetináčoch je delenie bežné, lebo po rokoch vie rastlina úplne vyplniť nádobu. Najistejšie je sledovať rastové fázy. Sú len dve dobré obdobia. Prvé obdobie je skorá jar, počas rašenia. Delte, keď sa výhonky prvýkrát ukážu nad pôdu a sú ešte malé. Okno je krátke. Pri stredných hostách delte skôr, než výhonky narastú asi na 5 až 6 cm. Druhé obdobie je pod odkvitnutí, počas sekundárneho rastu. To je najspoľahlivejší čas, zvyčajne od polovice augusta do polovice septembra. Je chladnejšie, v pôde býva viac vlhkosti, listy sú vyzreté a delené kusy stihnú zakoreniť ešte pred zimou. Ostatné obdobia sa neodporúčajú, koncom jary môžeme deliť len pri pravidelnom zalievaní niekoľko týždňov. Počas letného kvitnutia sa deleniu radšej vyhnite. Koniec septembra až začiatok októbra je OK, ale len pri miernej a dlhej jeseni. Neskorá jeseň a zima nie sú vhodné. Zhrnutie: najlepšie je deliť od polovice augusta do polovice septembra. Skorá jar je tiež dobrá, ale krátka. Pre viac tipov pozrite Eurohosta blog a dajte odber pre ďalšie videá.